Punčové rezy. Za mňa patria k elite medzi zákuskami, ale musia sa pripraviť dobre, takže tu je recept na moju malinovú verziu. Mrazené maliny zmiešajte s cukrom, zakryte fóliou a nechajte nad párou zmäknúť. Do misy dajte vajíčka spolu s cukrom a vyšľahajte ich do poriadne hustej peny. Múku preosejte spolu s jedlou sódou a opatrne primiešajte k pene. Olej s mliekom rozmiešajte a zapracujte do cesta. Dodá mu extra vláčnosť a jemnosť. Cesto nalejte do formy a dúfajte, že piškot sa upečie tak, ako má. Do rendlíka dajte cukor a rum, nechajte prejsť varom. Maliny scedte a zbytok prepasírujte na hladké pyré. Malinovú šťavu zmiešajte s rumovým nálevom a citrónovou šťavou. Upečený korpus nechajte chvíľu vychladnúť a potom ho prevráťte hore dnom. Po vychladnutí ho rozrežte na 3 časti. Spodnú natrite malinovým pyré, položte stredový plát a poriadne ho pokropte rozvarom. Vrchný plát tiež pomažte malinami a položte na vrch. Na polevu zmiešajte práškový cukor s citrónovou šťavou a kúskom malinového pyré. Potrite ňou vrch torty a nechajte dobre vychladiť, ideálne celú noc. Punčák je totiž lepší ten druhý deň, keď nasiakne všetku vlhkosť z nálevu. Celý recept nájdete na rohlíku, tak si tam pre ňo skočte a rovno nakúpte jej potrebné suroviny, pretože Valentín je tu už za chvíľku a ja verím, že s týmto punčákom si u svojej polovičky vyžehlíte úplne všetko.